Já bych se chtěl zeptat, v jaké fázi se teď nacházíte při podnikání na Amazonu? Ja som momentálne vo fázi pred odchodom produktu od dodávateľa. Mm-hmm. To znamená, že už v podstate finišujeme s prepravcom nejaké detaily. Mm-hmm. A už len naskladniť. Paráda. To znamená, zabýváte se už teď marketingem, myslíte nějakým způsobem na tu propagaci, na co vsadíte? Já vím, že to musí být kombinace, aby to fungovalo, ale na co vsázíte nejvíc, co vám přijde nejlepší? No určitě, tak teď se soustředím na launch toho produktu a všechny aktivity okolo toho plus Facebook jsme začali řešit, takže už nějaké prvé příspěvky jsme začali dávat, toto řešíme, tuto líniu. No a ešte z toho mi vyplýva, čakám teraz na vzorky, ktoré mi majú prísť vlastne po finálnej výrobe s logami so všetkým, takže tie ešte musím nafotiť, dofinišovať a v podstate to tiež použijem na tú propagáciu, ktorá k tomu bude. Takže klasický launch a plus nejaké kupóny dolárové a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tých 3 až 5 kusov si myslím, že je také optimum na nejaké slušné besedy. Při té cestě od začátku až teď, co bylo to nejtěžší, co byl ten největší oříšek? Výběr produktu. Jasně. Samozřejmě. Samozřejmě. A plus nějaké jednání s dodavatelmi a rozmýšlení o tom, že který je lepší, byla nějaká selekcia troch. A z těch troch potom jsme vybrali jednu na základě nějakých benefitů. A když nebyly úplně to, co jsme si představovali, ale takovou cestou menšího zla, alebo také. Tak nejako, plus teda ja som nejaké veci už robil predtým z Číny, takže ja už viem, aká tá komunikácia s nimi je, že to je na dlhé lakte, jedna, dve otázky, max tri. Viac to nejde, lebo to je ťažko s nimi, ale o tom to je, že niektorí tí predajcovia sa snažia, tak potom komunikujú kvalitnejšie, rýchlejšie. Tam sa dá veľmi ľahko rozoznať v podstate to. No a kvalita samozrejme tých produktov podľa vzoriek, tam človek zistí okamžite, že asi ktorou cestou. To znamená, v tuhle chvíli ještě nejsou žádné prodeje. Kdybyste měl tohle podnikání někomu doporučit, kdyby to byl blízký známý, i teď byste byl schopen říct, jo, běžte do toho? Určitě ano, lebo mě to jako v začátku bylo blízko, pro mě to nebylo něco nové, že v podstatě jako podnikáme už roky, akurát na, tu na místních trhoch. No, takže ako vieme, o čom ten predaj je, ten americký má trošku, ten zákaznícky servis americký je iný a plus rozmýšľanie tých zákazníkov je trošku iné ako v Európe, ale ako boli sme v Amerike, videli sme, takže vieme si to predstaviť ako veľmi jednoducho a veľmi, veľmi ľahko, takže pre nás to ako nebolo niečo nové, skôr niektoré veci boli také, že poďme rýchlejšie, lebo ako zase sme vedeli, hej. Ale zase sú veci, ktoré sú pre nás tiež absolútne nové. Niektoré, samozrejme, každý ten svoj biznis má svoje špecifika, ktoré treba prejsť určite. Takže určite by som doporučil, áno. A myslím si, že s týmto kurzom by som to vedel doporučiť aj nejakému začiatočníkovi, ktorý nikdy nepodnikal. A viem si predstaviť, že v úvodzovkách účtovník, ktorý ako nikdy nemal, alebo typ človeka, ktorý nikdy nemal nejaké skúsenosti s predajom. Myslím si, že by to vedel zvládnuť, nalončovať ten produkt a začať ho nejako predávať. Paráda. Ďakujem vám moc krát. Ďakujem.